Dáme na YouTube. No? Dáme na YouTube. Ešte skúš prostom, či je ostrá. A to je ináč čaká, že? Či to ja chcem skúšiť potom. Ty stekneš do prostov, lebo. Pašíme drevo. Dobre bude horeť. Dobre bude horeť. Práve, že nebude dobre. Bude. Stavíš sa? Tak parkety. A tú ruku tam nedáva moc rozumne ináč. Že tú ruku tam moc rozumne A nedávaš. ty čím viac sa snažíš trafiť do stredu, tak tým si viac vpravo. Ľubo, ty poraný na prch, ale na prvú šupu musíš rozjebať. Hej, to keď na druhú šupu, tak to je o ničom. To je ako keby si, vieš... No. Fičovne. Hej, chlapci, neučte ma rúbať drevo do... Trému má, bude na YouTube. Áno. Východňar zblaví hrubé drevo na dedinke. Pomôžem ti? Čo, aby si to poríčkom nerozjebal? Vidíš, takto? No to dobre mu ide. No už daj vlastne druhú. Ako to chytíš dojebeš. No ty si môžete ruky podať inak, vieš čo. No? Vy dva si môžete ruky podať. Poď pomýšľať kolný gulášik. Prečo? Čo chytíš rozjebeš, vieš? Andrej. Vieš to, ne? Nevieš ma točiť pri tom hlavne. To je... Tené ingrediente tam dávame do toho. Ježiš, Taro. Keď sa až poríčko nakúpiš. Pozri. Je na to? Pošleme do Hrohova video. Však dáme na YouTube a on pošle SMS-ku, pozri si.